Týpek, ktorý chladnokrvne zavraždil takmer 350 detí. Dámy a páni, Pedro Alonso López. Vítajte. Pedro sa narodil v roku 1948 v Kolumbii. Svojho otca nikdy nespoznal a jeho mama, tak tá sa venovala prostitúcii. Teda Pedro má ďalších 12 súrodencov, ktorých otcovia neboli známi. A tak ti asi nemusím hovoriť, že jeho detstvo nikdy nebolo normálne. No skutočné obrátky začalo naberať, keď mal Pedro 8 rokov. V tejto dobe ho matka pristihla pri tom, ako chcel znásilniť svoju mladšiu sestru. Teda to si myslela ona. V skutočnosti ju Pedro nechcel znásilniť, lebo ako sa sám priznal, chcel ju uškrtiť. Matka ho vyhodila z domu s tým, že už sa nikdy nemôže vrátiť. Chcela by som podotknúť, že v tej dobe zúrila v Kolumbii občianska vojna. A teda ani v kolumbijských uliciach nebola situácia tak úplne ružová. Aby prežil, prehrabával sa v odpadkoch. Sem tam sa dal nejakú drobnú krádež, ale nebolo to boh vie čo. Až nakoniec jeden deň stretáva jedného postaršieho pána, ktorý mu ponúkne nocľah a teplú stravu. Povedomé však, totižto nedávno sme tu mali Luisa Garavita a toto Alfredové životné obdobičko sa nápadne podobá tomu Luisovému. Pedro s ponukou postaršieho pána súhlasil. Postarší pán si Pedra zobral domov, nakrmil ho a znásilnil. Nevyhodil ho však na ulicu. Vzťah Pedra a postaršieho pána pretrvával 10 dní. Aspoň mal čo do úst, mal kde bývať a bol to taký jeho ochranca. To sa však po pár dňoch ocitá opäť na ulici a sám. Pedro sa snažil prežiť tak, ako len vedel, no čo skoro zistil, že prehrabávanie v odpadkoch jeho hlad ani smäd neuhasí. A preto sa rozhodol opustiť svoje stanovisko a prešiel do Bogoty. A veru, bol to dobrý nápad. Pedra si totiž v uliciach Bogoty všimol starší pár Američanov. Tí boli chlapcovou podvýživou úplne šokovaní, až tak veľmi, že mu ponúkli stravu a ubytovanie. Samozrejme, Pedro sa bál. Po predošlých skúsenostiach mal z toho celého hrôzu. Nechcel to prijať, no vedel, že mu smrť klope na dvere. A tak nemal na výber. Tentoraz však dostal to, čo mu bolo slúbené. Jeho noví rodičia ho zapísali do školy. Znie to super, až do tej sekundy, kým ti nepoviem, že Pedro bol opäť znásilnený. Tentoraz jeho vlastným učiteľom. Toto v ňom samozrejme vyvolalo obrovský hnev. Taký veľký, že v tom zápale behol do kabinetu, ukradol odtiaľ peniaze, bežal domov, pobalil sa a svojim novým rodičom bez slova opäť utiekol z domu. Opäť sa začal živiť žobraním, no a taktiež začal kradnúť aj autá. Za tento čin bol aj na pár rokov odsúdený. A potom to prišlo zas. A chalanko je opäť znásilnený. Sadisticky, bez lásky. A podávali si ho rovno 4 naraz. No a tu sa zdá, že Pedro už tak trošku prevrel a ja sa mu vôbec nečudujem. A na druhý deň uškrtil všetkých 4 násilníkov. Jedného po druhom. Musím však podotknúť, že Pedro prišiel base aj o ten maličký kúštik zdravého rozumu, čo ešte mal. Potom, ako bol Pedro z väzenia prepustený, odchádza do Peru. Mal zo svojho detstva a zo svojej mamy takú traumu, že sa bál žien. A teda nebolo reálne, aby si nejakú našiel. Totiž doslova sa pred nimi skrýval. A tak sa žiaľ ulakomil na malé dievčatká. Chodieval na trh, kde si stále jednu vyhliadol. Nejaký čas ju sledoval, aby sa uistil, že je tam sama. Potom ju chytil, vtiahol ju do svojej vopred premyslenej skrýše, ktorá sa nachádzala stále niekde blízko činu. Tam ju znásilnil a uškrtil. Ako sa sám vyjadril, nikdy nezabíjal v noci. Stále zabíjal cez deň a najradšej do obeda. Lebo ako sám povedal, rád sa pritom pozeral svojim obetiam do očí. Páčilo sa mu, ako v nich vidí vyhasínať život. A najšťastnejší bol, keď sa mu to podarilo tak, keď akurát slnečné lúče dopadali na tvár umierajúceho dievčatka. Jeho obete mali tak medzi 8 až 13 rokov. López zabíjaniu prišiel na chuť, škrtil jednu za druhou naprieč Peru, ale nielen tam, vraždil aj v Kolumbii, Ekvádore a vlastne všade, kam akurát prišiel. Jeho prvé zlyhanie prišlo v Peru. Bol tu prichytený indiánskym kmeňom, ako sa snaží uniesť 9-ročné dievčatko. Indiáni ho zakopali až po krk do zeme. Zo zeme mu trčala iba hlava, na ktorú mu naliali sirup, aby ním prilákali vražedné mravce. A keby im to nebolo vyšlo, tak ho chceli pochovať zaživa. López však mal to šťastie, že sa medzi indiánmi nachádzal kresťanský misionár, ktorý presvedčil indiánov, aby ho nezabíjali, ale aby ho radšej vydali do rúk spravodlivosti. A tak aj spravili. Systém si ním však nechcel špiniť ruky a tak ho len vyhostili z krajiny. Zlom nastal v Ekvádore. Tu si vytipoval jedno dievčatko, o ktorom bol presvedčený, že je tam samé.
Ťahal ho do svojej skrýše, keď sa zrazu ozval krik matky dievčaťa. Popri tom, ako kričala, bežala za násilníkom a toto si všimli aj ostatní predajcovia na trhu. Ľudia začali za ním utekať, až ho nakoniec chytili. A Pedro putuje do basy. Medzitým začala rieka vyplavovať mŕtve tela dievčatov, tak sa začalo vypočúvanie. Pedrovi sa spolupracovať nie veľmi chcelo, tak polícia zmenila stratégiu. Do cely k nemu posadili svojho policajného kolegu. To, že bol policajt, o tom sa samozrejme nevedelo. Oficiálne tam išiel samozrejme ako zločinec. Plán bol taký, že sa skamaráti s Pedrom a vyťahne z neho čo najviac informácií. Šlo to až prekvapivo jednoducho. Po pár týždňoch má polícia všetky informácie, ktoré potrebuje. A teraz ti vyrazím dých. Súdili ho v Ekvádore, kde je maximálny trest 16 rokov. A v 98. bol pustený na slobodu. Do dnešného dňa nikto nevie, že kde sa nachádza. A či je ešte vôbec nažive. Vie sa len toľko, že 4 roky po jeho prepustení sa odohrala vražda, ktorá sa nápadne podobá tým jeho. A vrah dievčatka je dodnes neznámy. Že či to bol on, ťažko povedať. Ja si myslím, že áno, ale... Potom, ako ten policajt v prestrojení opustil celu, vyjadril sa, že má strašný strach a každý večer myslel len na to, že ho hocikedy tento týpek uškrtí. A že je nekonečne rád, že tú celu mohol konečne opustiť. Tak a to je koniec. Ak sa ti dnešný diel páčil a chceš podporiť moju tvorbu, prosím, daj mi follow. Vidíme sa o pár dní. Bye. Počet Lópezových obetí sa pohybuje niekde medzi 300 až 350.